Dobré ráno vám želáme. Dobré ránko. Janko Slezák je dnes spolu s nami v Teleráne, muzikálový to herec, ale aj pedagóg a mnoho, mnoho iného. Ideme ho vyspovedať aj o jeho súkromí, pretože málo kto možno veľa vecí... Nevie. Ale sa dozvie, pokiaľ nám Janko prezradí. Ale keďže je vysmiatý, tak ako ho poznáme, tak si myslím, že prišiel dobre naladený. Akú si mal noc z pondelka na útorok? Vieš čo, neviem, spal som. Spal si, tak potom všetko je v absolútnom poriadku. Počuj, my ťa chceme dnes poznať trošku tak akože inak, hej? Lebo však ako herca ťa poznáme už mnohí, ale chceme ťa spoznať aj po tej človečine, po takej ľudskej stránke a po tom, čo teba ako nie profesionála zaujíma a baví. A ja som teraz rozmýšľal, že čo sa ťa opýtam, že aké sú tvoje hobby? Nie, skúsime inak, že pokiaľ by si mal, pamätáš si, že kedysi v časopisoch boli písané také inzeráty, hej, že nemusí to byť zrovna zoznámka, alebo niečo také. Nie, akože nemusíme sa zoznamovať a takto, hej, a hľadať lásku svojho života, alebo budúcu bývalú, alebo čokoľvek, to je jedno, hej, ale že čo by si tam mal napísané, hej, pokiaľ by si hovoril o sebe ako o tom človeku? Že čo ťa baví, čo ťa naplňa? Ale vieš čo, ja to mám dokonca aj na sociálnych sieťach, akože takto nejaké že zaradenie, že ja si tam nepíšem, že berec, No a čo tam teda je? Ja tam je napísané človek. Človek. Dobre, a tohto človeka čo baví a zaujíma v tom svojom voľnom živote, vo svojom voľnom čase? Vieš čo, mám tak strašne veľa tých záľub, že neviem, či na to stačí jedno Teleráno. No dobre, tak teda ideme my, hej, pekne krásne po poriadku. Ale ako sa patrí, ty si hovoril, že si nemal dnes ráno ešte kávu a dal by si? Už som si dal. Už si dal? Som si dal. Ale vieš čo, ja to pijem len preto, mne káva de facto teraz náš to všetkých kávičkárov, že mne to nechutí, ale ja to pijem, ja sa viem donútiť niečo robiť len preto, že to je dobré a z tých zdravotných benefitných dôvodov. Akože... Teraz si nahneval iba nášho Karola, hej, keď si povedal, že ti to nechutí. Ale nie, chutí mi káva, ale zase nie som úplne, že kávičkár. No. Koľko kávy piješ denne? Dosť. Nedá sa to paušalizovať. Neviem, niekedy treba z kávu nepijem, aj 2 týždne si nedám ani jednu kávu. A keď ideš do hory, do lesa, na nejaký čas, tak si bereš kávu so sebou, alebo nie? Nie, vodu. Voda vodu. Je moje úplne akože to, ja tomu hovorím, že keby bol niekto, kto by vynaliezol vodu, vynašiel, tak by mal dostať za to Nobelovú cenu a všetky ceny, aj Pulitzerovú kľudne za to, za všetko, proste aj Oscara. Lebo, matka príroda. Áno, vieš čo, ja neuhasím smet ničím druhým, iba čistou vodou. Ničím, môžeš mi dať úplne čo chceš, u mňa je voda akože absolútny ten top. Ten... Ale chutí ti asi viac taká voda napríklad z nejakého prameňa? No my máme u nás doma, u našich 15-metrovú studňu. Okay. A tá voda, akože aj tuto Bratislava je výborná voda, akože musím povedať, ale tá voda z tej studne je taká, že ja keď sa z toho napijem, tak to je vždycky také, že ja keby si zjedol najobľúbenejšiu vec na svete, čo ti najviac chutí, tak ja mám toto s vodou. Ale spomínaš aj rodičov a doma a studňa. Vy máte rodinné hospodárstvo? Tak, dobre, toto je správny názov. Všetci hovoria, že vy máte farmu. Nie, to nie je farma. Aby sme to vysvetlili teraz divákom. Alebo v tvojom ponímaní, lebo vieš, pre niekoho hospodárstvo rovná sa farma, hej? A teraz nie je tam nič negatívne na tom. Taký ten anglikanizmus, čo som doliezol podľa mňa, ale že je to akože nie je nič negatívne, nie je to také veľké a neživíme sa tým primárne. Živíme sa tým, my sa tým živíme. Mm-hmm. A po prípade z tých prebytkov naši kamaráti a ostatná rodina, mm-hmm. kamarátov považujem za rodinu svojich najbližších, takže takto aj v živote mám, že príbuzný ešte nemusí znamenať rodinu. Mm-hmm. A máme čo tam máme? Máme ovce, sliepky, husy, kanárikov, otco má celý život vo volieri, psov, mačky, moriakov. Čiže počkaj, keď nejdeš do Telerána, ideš ráno vo vašom rodinnom hospodárstve, nazuješ si nejaké gumáky a vieš sa o všetky zvieratá postarať? Viem. Naši, keď idú niekam na dovolenku na 2 týždne, tak vlastne ja to s bráchom mám na starosti. To nie je nič výnimočné, aby to nevyznelo teraz tak, že wow, čo ten robí. Ja som v tom vyrastal. Mne to je prirodzené, že ostrihať strom, tam ten zrezať, hen tam niečo zasadiť, vykydať hnoj. Kydanie hnoje je moja robota a veľmi ma to baví, lebo to máš vytrvalosť v sile. A je to také fitko. Áno, je to také mega fitko, lebo mi to trvá 2 dní intenzívne, akože celý ten ovčín dostať pod tie stromy do toho sadu. OK, vraj rád tráviš svoj čas vo voľnej prírode, je tak? Keď to ide, ja keby som mohol, tak žijem v lese.
Dokonca v jednej divadelnej hre, ktorú hrám, Sex noci svetojanské, že Tennessee Williams, teraz som sa poprietol, Woodyho Helena, adaptáciu, tak tam hovorím, že najradšej by som žil v lese. Tak to úplne sa stotožňujem s tým, že, s týmto výrokom. Tam v teste. Čo tam robievaš, keď chodíš do voľnej prírody? Chodíš na prechádzky, alebo chodíš, ja neviem, že teraz sú hubarčina, alebo niečo podobné? A to napríklad to ma baví, a samozrejme zbieram len to, čo poznám, a snažím sa k tomu správať akože veľmi, veľmi zodpovedne, to je jedna vec. A Je pravda, že aj kedykoľvek prespíš v lese? Áno, aj to sa dá. Teraz to nie je až tak často, ale nemám s tým najmenší problém. Akože vôbec nemám problém zbaliť bagel a ísť niekam na týždeň sa len túlať. Vôbec by som s tým nemal problém. Čiže prežil by si sám v divočine? Ako ja dúfam, že áno. Zatiaľ som prežil. Zatiaľ som prežil, ale je to také, že čo tam robím v tom lese? Čo tam robím? Ja tam som. Vieš, že to nie je proste... Pýtam sa preto, že či máš rád, ja neviem, vysokohorskú turistiku, alebo zoberieš jednoducho len tú vodu so sebou a ideš sa prejsť do lesa, alebo tam chodíš za účelom zberu práve tých húb a rýbov a podobne. Čiže všetko, všetko hej? Všetko, čo je... Taká úplná, ako bytostná, nejaké bytie, proste existencia v tom lese, ako sú súznenie. Ja si to proste neuveriteľným spôsobom užívam. Takže keď niekoho stretneme obímať stromy v lese, tak je možné, že to bude práve. Nerobím. Prečo? A prečo mám obýmať strom? To je super, vyskúšam to niekedy. Áno, je to taká nabíjačka. Vyliesť na strom ešte, áno. Alebo ako keby som videl, že tomu stromu niekto ubližuje, no jasné, tak to by bolo akože, ale... Vyskúšaj naozaj objať strom a potom si ťa opäť zavoláme a môžeme si aj túto... Môžem považovať za obývanie stromu napríklad to, že si idem sadnúť po obede do sadu a dve hodiny tam sedím a nič nerobím, len počúvam. To je tiež príjemné, ale skús naozaj ten strom aj fyzicky opäť. Dobre, opieram sa o ňoho. Je to, môžem to považovať za trošku. Áno, už aj toto je. Ako sa tomu vyhýba. Má s tými stromami nejakú zlú skúsenosť. Ani ja. Vyskúšali to a neviem, na budúce nikdy mi to nenapadlo objímať stromy. Akože to, asi možno chyba. Preto, lebo prirodzene v tom existujem úplne od narodenia. A neviem, my sme môj dedo, ani babka, ani moji rodičia stromy neobjímame. Možno nevidím len o tom na to nevieš. Nič zlé, ani to nechcem zosmiešňovať, ale ja to nerobím. Dobre, poďme teraz z tej prírody a obývania stromov niekam úplne inám. Čo ďalšie ťa baví v živote? No baví ma aj moja práca. Nie. Prácu nechaj teraz tak, prácu, ako no, je. Dobre, ja ti poviem, akože ty dobra, veľmi dobra. Rád cvičíš. Dokonca si aj členom atletického klubu v Malacka. Áno, vy viete všetko, na čo som sa chodil. No, lebo ty nám to musíš potvrdiť, lebo napíše sa všeličo a papier znesie. Ale chceme vedieť aj od teba, aký máš vzťah aktuálne k športu, čo praktizuješ. Stále praktizujem všetko, ale teraz som polavil veľmi v tej atletike. Ešte tak 3-4 roky dozadu som bol na výkonnostnej úrovni. Ale teraz mi to práve tá práca veľmi nedovoluje, čo mňa veľmi akože hnevá, pretože ja si strážim veľmi ten voľný čas. A baví ma, mňa baví kalistenika, sem tam chytím do ruky aj nejakú činku, akože tú základnú hlavne, ale hlavne tú kalisteniku. Potom kondične box s mojím kamarátom, tá turistika, to považujem tiež za sport, tá atletika. Volejbal ma baví veľmi a potom akože z tých regeneračne plávam, regeneračne prezvazne, že ma tu chytí niekto za slovo, že v slezak si pôjde niekam. Ne, toto nie. Ani tú atletiku, ako teraz nie som zďaleka na tej výkonnostnej úrovni, ale mňa bavia šport ako taký, je to moja súčasť môjho života a všetko vlastne, čo s tým súvisí. Akože v podstate nazvime to tú filozofiu aj životnú ako kalokagaty. Ako to je všetko. Knihy, encyklopédie hlavne, literatúra faktu. Ja podcasty si počúvaš niekoľkokrát za sebou aj ten istý, aby si to dobre pamätal. Ja som úplný cvok na to. Teraz som išiel, hral som v Ostrave, v Národnom, tam hral jeden taký svetový muzikál Kinky Boots a po ceste teda do Ostravy bola dlhá cesta, lebo boli tie záplavy, tak som to hoci ako šeliako obchádzal a púšťal som si jeden podcast a bolo to... Ešte ja to tak strašne veľa počúvam, že sa mi to pletie, ale týkalo sa to medicíny. A ja som taký magor na tieto veci, že ja si to potrebujem istým spôsobom ako zapamätať, tak ja to viem vrátiť tú sekvenciu 10 krát, aby som si tú informáciu akože, aha, že popremýšľať si na tom, aby sa mi tam spojili všetky tie veci, aby som tomu porozumel. Toto robím. A toto mne trvá preto tak dlho aj nejaká kniha, ktorá je ad factum, pretože ja si chcem niektoré veci naozaj zapamätať, tak ja dokážem tú stránku prečítať naozaj 10 krát kolom dokola. Myslím, že si zapamätajú aj naši diváci veľa z toho, čo bolo povedané, hlavne to, že nechceš obývať stromy, ale nevadí. To je pravda. Ja ako robím si srandu.